také milé sú navrám nový posla blahozvestí, čo oznamuje pokoj, zvestuje blaho, oznamuje spasenie, hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. Aké milé sú nohy posla, ktorý hovorí, že Boh kráľuje. Novonarodený Boží syn kráľuje, poďte sa mu pokloniť. Od počiatku sa mu kláňajú pohania, králi, hriešníci, prichádzajú z diaľky aj z blízka, prinášajú svoje obety, dary, svoje hriechy. Prestaňme sa dnes kláňať sami sebe, spievajme Pánovi a velebme jeho meno. Poďme, že už poďme, už nám čas uchodí. Valašská zornička za horu zachodí. Valašská zornička za horu zachodí. Pokoj vám, bratia. Pokoj aj s vami, čože tu blúdite, či v zime ovce plašíte? Kráľa hľadáme, neviete nám cestu poradiť. Jaj, to zle idete, veď mesto je tam a kráľ v ňom, na najhoršom dome. Ale tam by som ja nikdy nešiel, nič dobrého z toho domu nevychodí. Takého kráľa hľadáme, čo sa v maštalke tej noci narodil. Maštalke? Kráľ? Kde ste také počuli? Anieli nás obudili, či veri budete, či nie. Na čím máme ísť, keď vy o ničom neviete? No, ďakujeme vám za rady. Už horáko len nájdeme. Dobrí ľudia, nevideli ste niekde maštarku, kde sa v tej noci kráľ zrodil? Nevideli ste maštarku, kde sa v tej noci kráľ zrodil volakery? Pozrite, tam svieti hviezda. Určite to bude tá, o ktorej anjel hovoril. No už pamätám. Drahé dieťa, prichádzame zo Salaša, kde nás anjel zo sna zbudil a radosnú novinu vám zvestoval, že sa nám narodil Boží syn, náš kráľ. Príjmi skromne na pár ovečiek, čo ti bude na kráľ. Miečka, brince budeš mať, aj kožušťok, čo ti bude na zimu. Ráž nás za to poženať, pokoj, radosť do duše dať a ochranu od všetkého zlá. Peace.
dobrý deň. A ti neviete, kde sa ten král narodil? Neviem, veru. Veľa ľudí taký ako vy sa je to vyšlo. Dáde išli. Ďakujeme. S Bohom, dobrí ľudia. S Bohom. Jasné svetlo pravdy tvojej spanie a všetci staneme kol tvojho ohniska. Nech poznáme i rod nás milovaný, že iba s tebou hradby naše obstoja. O, vítaj, vítaj i dnes medzi nami udatný víťaz, knieža pokoja. Vyšla hvízda, veľmi jasná, zasvietila na pol neba. Nebola to hvízda jasná, ale bola Pana krásna. Keď sme išli cez tie hory, osvetli sme tam pastieri. Ej, pastieri, ej, pastieri, či ste vy nič nevideli? Ej, videli, ej, videli, včera večer pri večeri. Večeri vyšla hviezda na pol nebi. Tešte sa nebesia a plesaj zem, nech more zahučí a všetko, čo ho napĺňa. Nech plesá pole a všetko, čo je na ňom. I zajasajú stromy lesa pred tvárou Pána, že prichádza. Že prichádza súdiť zem. Spravodlivo bude súdiť zemekruh a národy podľa svojej pravdy. Thank you.
sądzi Ježiš, kto niesła masličku? Vy si si ozdobil svoju kolísočku. Tá tvoja kolíska je šlosenom slané. Ty naše postelke peníšky slané. Preto prosím, príjmi a vám kúšik malý. Je to veru dar od srdiečka daný. Ja ti nesiem dve ružičky, ďakujem ti za ručičky. Za dve zdravé ručky mám, všeličerým vyrádom. Aj mamičke vedie pomôcť, doma máme z toho radosť. Ja som malý nezbedník, nemám ja ničoho, ale kto je veru so mňou, tomu je vždy veselom. Všade, kde som, chcem len radosť rozdávať, aj tebe je zliadko, prišiel som s nej kúsok dať. Filip, ľudia tam nedochodia, kráľa vítajú, nože poďme aj my. Neviem, či sme hodní pred neho prestúpiť, radšej sa poďme, tá dole do dediny schovať. Neboj sa, háda na zle nevyženie, pokloníme sa mu, za hriechy odprosíme a čo máme, tomu dáme. Tak poďme teda. Synu Boží, prišli sme ťa odprosiť za naše hriechy. Donesli sme ti aj oferu, trocha pálenky a syra, aby ti zima nebola a hladný neostal. Ale aký kráľ? Kým ja žijem, nikto iný vládnuť nebude. Nik ma o vládu nepripraví. Mňa budete poslúchať. Mne sa budete kláňať. Aj tamto dák rozťahujú. Čo mi nesú? Vítajte v zásnovstiach. Čo vás do Betlehema privádza? Pokoj ti, veľký pán. Podľa dávnych zvestí sa má v tomto kraji narodiť židovský kráľ. Aký kráľ? Pari môjho syna chcete vidieť? Iného kráľa hľadáme. Takého, čo nám k nemu hviezda cestu ukazuje. Takto o ňom prorok píše. A ty, Betlehem, v judskej krajine, nie si nejako najmenší medzi obrednými mestami Judej. Lebo z teba vyrastie prorok, z teba vyrastie vojvoda, ktorý bude viesť môj ľud Izrael. Drahí, múdri muži, je mi cťou také zvesti počuť od vás. Radšej by ostali v mojom dome, kým sa ten kráľ nezjaví. Pane, naša cesta ide za hviezdou. Budeme pokračovať v putovaní, aby sme sa mohli čím skôr pokloniť. Radšej sa potom u mňa zastaviť. A ja by som sa chcel kráľovi pokloniť. Poviete mi o ňom v mojom dome. Ako si želáš, drahý pane. Radi budeme tvojimi hostiami. Teraz nás však ospravedlň. Pokoj ostávaj. Pokoj, pokoj aj vám. Šťastnú cestu, múdry muži. Nesmierna radosť naplnila naše srdcia, keď sme uvideli hviezdu na týmto miestom. Cestou, vo sne im totiž anjel zjavil Herodesove zámery. Herodesa nechcel Bohu pokloniť.
Herode sa bál o svoje veľké ja. Aký je to svit, čože to má byť v Betléme? Hore sa majme, hneď dostávajme zo zeme. Hore sa majme, hneď dostávajme zo zeme. Ej, ej, pastieri, aké to chýli, aký hos, či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. Či sa mi sníva, či aniel spieva a zve nás. No nemeškajme, hore sa majme, je isté, niečo nové. Ale hneď mohla osvíť.
sol, jeho biedě pomohol. Výkoním, výkoním, výkoním. Můj Bože, svatý to zemí, všetkým ľuďom měj. Mě jim slunko jasně světí, každý Boží den. Měj Jisuse pace má, měj jim priazeň pokoj dá. Daj Bože, svatý to zemí, všetkým ľuďom sme prišli sa pozrieť na kláňanie sa novonarodenému kráľovi. Môžete sa u nás ponúknuť punčom, medoníčkami, ktoré vám budú ponúkať chlapci a dievčatá v krojoch. Prosíme vás tiež, nás môžete podporiť nejakým drobným príspevkom, ktorý bude na účely tohto podujatia. Tiež vás pozývame i sa pokloniť pomoc do kostola, ktorý je otvorený teraz pre vás. Ešte raz ďakujem. A chcela by som ešte srdečne poďakovať všetkým, ktorí sa podielajú pri príprave Betlehemu, či už domácim, alebo aj hosťom, ktorí sme veľmi radi medzi seba privítali. Takže myslím, že si zaslúžia všetci ešte potlesk. Na záver sa ešte môžeme spolu pridať a zaspievať si tichú noc s našim zborom. Yeah.